Ideme? No poď, Románko. Volám sa Roman Dragula a vždy si požičaj prachy od pesimistu. Nikdy nebude dúfať, že mu ich vrátiš späť. Myslel som si, že 30. časť vydáme až vtedy, keď moje deti budú fúzaté. Nie, Roman už není lenivý kokot. Československý špeciál je na svete. Ej, bohajo, cítim, že dnes povieme všetky ovečky. V 29. časti som sa ťa pýtal, čoho ťa naposledy vyplo. První video, jo? Šárka nám o pár vteřin řekne svůj první sexuální zážitek. Strany bokom. V istej komerčnej telke si určite všimol novú namakanú reláciu. Moja mater to robí lepšie v kuchyni, jak tá tvoja. Aj keď je celá na hovno, všetci to pozerajú. Keď vidím tých synkov s ich mamičkami, neviem, či sú lepšie vo varení alebo žraní. Jak by klasik povedal, tučné jablko nepadlo ďaleko od stromu. Už úvodný battle korpulentných hetešovcov a davidovcov nasvedčuje, že jo, že niekoho na základke už v 5. triede týrali. Vieš, čo znamená heteš? Nie. Heteš je maďarské priezvisko a heteš znamená po maďarsky sedmička. A sedmička je číslo, ktoré symbolizuje šťastie. Tušíš, že kto nemá šťastie, v trtkačke má ho aspoň priezvisku. A teraz ti ja niečo poviem. Vieš o tom, že moja mama varí najlepšie? Lepšie ako tvoja? A dneska odídeme ako víťazi tohto boja. Len aby. Prišla naša chvíľa, pošleme vás domov, lebo my sme Dávidovci. Varíme pre bohov. Inak táto teplá solná bitka je ujebaná jak slovenský dabing. Len aby. Ja ozaj neviem, kto to tej hnojke vymýšľa. Ale dáte napríklad do Fast and Furious pri štarte aut vetu, choďte ďalej, lebo vás môže oškrčať. Jebe? Alebo potom, jak dá Jet Li kopačku nejakému zmrdovi na solar a ten mu hneď povie, to pozeráš, čo? Stojím tu ako hora na pevnom žulovom základe. To kto im robí dabingy? Hviezdoslav? Jebe? Tonko zloby a nenávisti som na obrazovke už dlho nevidel. A teraz ti ja niečo poviem. Vieš o tom, že moja mama varí najlepšie? Lepšie ako tvoja? A dneska odídeme ako víťazi tohto boja. Jak by v slovenskom dabingu povedali, už viem, prečo sa ťa boja všetci vagabundi. Toto nie sú slová dobytky, ale dobytka. Len aby. Čo ti poviem, dvaja vegani sa pohádali. Vieš, čo znamená heteš? Nie. Môj senzor kokotizmu začal pípať a potom sa pokazil. Je jasné, že keby sa nastrali, tak za tieto moje keci mi zlomia krk na počkanie. No ale keď ich vidím, tak zároveň cítim, že náramne by sa tu hodilo pár hashtagov z rytmusovho Instagramu. Hlava jak boiler. Špicaté cecky. Vieš, čo znamená heteš? Slipy jak padak. Len aby. Zatukovaná nadpička. A teraz ti ja niečo poviem. Štítna žľaza a 3 Big Macy. Varíme pre bohov. 3 súdy Coca-Coly na šupu. Odviazanie žalúdka. Zákonom chránení lachtaní prežratí sú na nete viac ako mesiac a zatiaľ majú 80k pozretí. Neviem, jak to robím, ale po autistovi na bicykli som našiel ďalšieho. Všetci ho dobre poznáte. Tará, Pavel z Polreichovej show o varení. V skratke, aby si vedel, o čo ide. Zdenko Polreich točil svoju kuchárskú show v učilišti, kde vyčítal riaditeľovi, že forma výuky je zastaralá, preto sa to v tých jedálniach nedá žrát. A popri tom objavil Pálka, zlodejský supertalent, ktorý umrdal babke zlatej žetýzek. Mám nějaký problém, no. Jeho veta, že dal ukradnutý žetýzek do druhého hrníčku, je momentálne v Čechách a na Slovensku tak kultová, jak Van Damme v krvavom športe. Najlepší je dôvod, kvôli čomu ho ukradol. Ukradl si zlatý řetízek, ty hovado. A co si s ním udělal? Tu musím vyzdvihnúť Polreichové nápady, ktorými vlastne otagoval základné potreby zdravého muža. Automaty. Ne. Fed. Chlast. Po otázke, co si s tým udelal, dal Pálko taký poker face, jak ja na strednej pred tabulou. Level Tupinger. Co si s tím udělal? Všetko to potom zaklincoval svojím dôvodom, ktorý ho dohnal k tejto hnusnej skazenosti. Co si s tím udělal, mi řekni? Chtěl jsem si něco koupit, no. Co jsi koupil? Chtěl jsem si něco koupit. A? Jak to dopadlo? Něco do školy, no. Co do školy? Nějaký sešity a takový ty. Kecáš, Nekecám, šéfe, nekecám. Přísahám Bohu. Tomu sa dá veriť jak bývalej frajerke, keď sa chce k tebe vrátiť, prísaha ti, že ten rok, čo s tebou nebola, s nikým netancovala tanec na ležato. Nie, kamarát. Žijeme 21. storočí. Zošití sú viac za zenitom jak Judiniova. Za čvajsnutý žetýzek si momentálne kúpiš knife do globálka, alebo tetu z fake taxi. Keď sa lepšie pozrieš na Pálkov face, no čistiť francúzskej legie to zrovna nebude. Že je na 100% šošovicový iluminát, ani nemusím hovoriť. Ale povedal som. Keď som hľadal na nete nejaké tie komentáre, páčil sa mi pokec o Polreichovi. Ten ceckatý Drákula nemá v telke čo hľadať. Dočítal som sa, že táto kvázi kauza troška chalanovi skomplikovala život. Niektorí mu nadávajú, že je zmrd, lebo babke ukradol zlatú retazečku. No ja ho nehejtujem, ale uznávam, lebo viem, že ju neukradol, lebo... Ten řetízek jsem dal omylem do jiného hrníčku. Ten, co si ukradl, si dal omylem do jiného hrníčku. Jo.
Najzáhadnejšia krádež Českej republiky bola viackrát stiahnutá z netu kvôli autorským právam, ale naposledy, keď som ju ešte stihol na YouTube pozrieť, mala ccačko 100K pozretí. Po toto video nastupuje nečakaná otázka tejto časti. Čo by si kúpil ty za zlatý žetízek tvojej babky? Odpovede však víš, ako kde máš hádzať. Ideme na tretie video. Už si zodpovedal? Môžeme ísť? Tretie video je už tiež asi notoricky známe. No, pani učiteľka Ružového Svetríku ma natoľko okúzlila, že som jej nemohol odolať. Čo si povedal? Som prejdem! Čo si povedal? Čo si povedal? Z videa nie je úplne jasné, kvôli čomu ju ten Kazimrd vytočil. Asi nemal okraje. Ale učiteľku vyhajpoval až do sepultúra modu. Nasratou učiteľkou som nasratý aj ja, lebo táto učiteľka je tak nasratá, že radšej vypli komentáre pod videom a nemohol som okopírovať ani jeden. Sa chytáš teraz za hlavu, že môj milý youtuber. Ale však čo som ja, Filan? Že napíšem Helanu 3 hity za večer? Vypadni vonku, ja ťa tu nechcem! V tomto prípade je rozčuľovanie zbytočné jak semafory v GTA. Ale keď v nej drieme veľké zviera, prečo to nevyužiť? Guten Tag, Adolf. Wie geht's dir? Die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. Zlatko, viem, že máš krámy teraz, ale môžem niečo povedať? Jedno slovo povedz! Prepáč. Zavri papuľu! Zavri papuľu! Prepáč. Aj chlapi mávajú krámy. Ale Franta Pepa jednička. Ježišmaria. Tu už to vyzerá, že to všetko končí. Ale príde úder, že to nepredýchaš. Čekuj, fakt len pre silné povahy. Odveďte deti od obrazoviek. Počkaj. Ja si žena s tebou nervy nebudem. Mám dole, máš svojku za správu. Tu ide z toho strach jak z malého Davidovca. Pošleme vás domov, lebo my sme Davidovci. Nasratá učiteľka je na nete 5 rokov a zatiaľ má viac ako 500K pozretí. A ešte dve veci. Tieto lacné trička nájdeš v popise a tá druhá je ešte dôležitejší. Prosím ťa, ak sa ti dá, daj odber. Lebo záleží od toho moja budúcnosť. A v rámci rubriky Teraz som už videl ozaj všetko, uvidíš najkratšiu rodeo show na svete. Ček! Volám sa Roman Dragula a buď jo, kúkaj furt túto TV show. Volám sa Roman Dragula a buď jo, kúkaj furt túto TV show.